Kedysi pri Mlynskom náhone na Štefánikovej ulici tiekol hornát, v ktorom podľa legendy žil vodník. V jeho náručí nechtiac skončila krásna dievčina, mlynárova dcéra, ktorá šla do rieky ukončiť svoj žiaľ. Bola totiž zamilovaná do prostého muža a otec jej lásku neschvaľoval, pretože si pre ňu predstavoval ženícha s plnšími vreckami. Napriek tomu, že bola nádherná a o jej ruku mali záujem mnohí mládenci, ona chcela iba jedného jediného. Zvečnenie jej podoby však hovorí o opaku krásy. Drobné vlny mlynského náhonu, ktoré na hladine vytvára vietor, totiž dokážu zmeniť tvar všetkého, čo môžeme vidieť pod vodou. V súčasnosti na tomto mieste nie je rieka, no na fasáde jednej z budov prekvapí okoloidúcich zohavená žena so žabami. Je to vraj spomínaná mlynárova dcéra. Podľa povery, kto do tohto domu vojde, oškaredie tiež. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.